Ponúkame vám na predaj trojizbový rodinný dom so skvelým pozemkom v Handlovej. Výmera pozemku 769 m2 je predurčená na plnohodnotné bývanie i pre tých najnáročnejších záujemcov. Všetko v symbióze s prírodou, slnkom, bez kompromisu na súkromie a komfort. Na pozemku sa nachádza rodinný dom, ktorý je súčasťou tehlového dvojdomu. Ďalej hospodárska budova, letná kuchyňa s elektrikou či prístrešok na posedenie s krbom. Stav domu je pôvodný a je čiastočne podpivničený. Priestranná obývacia izba s krbovými kachlami vytvára teplo domova. Cez drevené schodisko sa dostaneme do podkrovia, kde sa nachádzajú dve samostatné izby. Pre lepšiu predstavu o možnostiach rekonštrukcie sme si pre vás pripravili grafické vizualizácie navrhovanej prestavby domu. Lokalita domu garantuje pokojné a tiché bývanie. Centrum mesta Handlová je však len na skok a teda v najbližšom okolí nájdete kompletnú občiansku vybavenosť.